Nebo jeden je třeba horší než ten druhý? Radšej som si nasypal kilo cukru do úst, ako vypil rastlinný olej. Okay. Rastlinný olej, absolútna toxicita, hlavne transtuk. Jo. To je ľuďmi vyrobené. Vysokým tlakom, vysokou teplotou, neprirodzené pre ľudský organizmus. Ľudský organizmus nevie, čo s tým má robiť. Ale nasýtené tuky sú demonizované. Prečo? Lebo cholesterol. Poďme sa teraz baviť. Teraz otvoríme serióznu tému. Cholesterol. Cholesterol sa delí na dva cholesteroly. HDL, LDL. HDL, high density lipoprotein, LDL, low density. High density, hustý, low density, ľahký. Tým, že LDL je ľahký, ľahko sa začne lepiť. On sa stane lepkavý. Ale my sa pozrieme ešte raz na evolúciu ľudského organizmu. Vďaka čomu prežil? Vďaka nasyteným tukom. A nasytené tuky boli milióny rokov plné na cholesterol. A zrazu v roku 2000 a viac tento cholesterol začne zabíjať ľudí. Cukr. Takže keby tento cholesterol bol skutočne nebezpečný, ľudský organizmus vyhynie z planéty. A neřešíme tuhletu otázku. A takisto neřešíme ani otázku, že mäso sa nemá robiť na ohni. Keď príprava mäsa na ohni je stará, zase veľká mierka dát od 400 000 rokov dozadu do 1 milióna. Niektorí poukazovali už na to, že už neandertálci, skorí neandertálci boli schopní založiť oheň. A upravovali si... Spíš ho udržet. No, založiť a udržať. Lebo oni si vedeli pripravať svoje jedlo tepelne. A keď teraz toto jedlo milióny rokov spôsobovalo rakovinu, ľudský organizmus by nebol. Nebola by ľudská rasa. Toto štúdio by v živote neexistovalo. OK? Čiže tí, aby sme neboli. Je až trápne pomenovať veci, ktoré sú tu ďaleko dlhšie ako my samotní, ty a ja, ako tie nebezpečné. Čiže čo tento cholesterol začal robiť? Pred chvíľou si to spomenul cukor. Miešať cholesterol s cukrom spôsobil oxidáciu cholesterolu. Cholesterol nie je nebezpečný. Cholesterol je zmutovaný. LDL cholesterol sa začal mutovať a začal byť lepkavý a začal sa lepiť na steny tvojho kardiovaskulárneho systému, až pokiaľ nevytvoril blokádu, bum, infarkt. Okay? Niekedy prežiješ infarkt, niekedy neprežiješ infarkt, nechceš skúsiť svoje šťastie. Ale to isté spôsobuje aj rastlinné oleje.